Ahojte, moje meno je Peter, toto je Lenka. Ahojte. A dnes vám pripravíme zdravý a jednoduchý recept raňajky crumble s ovsenými vločkami, škoricou a jablkami. Na crumble budeme potrebovať orechy, kokosový cukor, ovsené vločky, javorový sirup, škoricu alebo perníkové korenie, ovocie ako sú hrušky, jablká, kokosový olej, kukuričný škrob a tvaroh. Najskôr si nakrájame jablka a hrušky na kocky. Následne sa pustíme do prípravy ovsenej zmesi. Do misky si nasypeme zhruba 200 g ovsených vločiek, pridáme nasekané pekanové orechy, perníkové korenie, môžete použiť aj škoricu, tá chuť bude zhruba rovnaká. Pridáme roztopený kokosový olej, 2 lyžičky veľké a nakoniec podľa chuti buď javorový sirup alebo kokosový cukor. Ovsenú zmes dôkladne premiešame a navrstvíme na ovocnú zmes. Takto pripravenú zmes vložíme do truby predhriatej na 180 stupňov a pečieme 15 až 20 minút. Upečený crumble servírujeme. Dozdobíme podľa chuti tvarohom, koricou a javorový sirup. Takýto hotový crumble si môžete pripraviť na raňajky alebo ako olovran či desiatu počas dňa. Dobrú chuť!